Ťažké otázky dávate. Dobrá otázka. V skratke, nevera je pre mňa strašne veľký problém. Vzťahy v dnešnej dobe netvoríme, proste paníc a panna sa spolu prvýkrát vyspali a sú spolu celý život, jediní partneri. To už není proste ako folklór dnešných dôb. Takže stávame vzťahy na podľa mňa tej druhej najlepšie veci a to je proste dôvera. Ona sa ľahko získa u človeka, ale strašne ťažko znovu získava, keď už sa stratí. A nevera je práve ten moment, kedy sa stratí tá dôvera, prosím pekne. A odpustiť neveru, to znamená v ďalšej hádke nevyťahovať proste ako, že hej, ty si ma podviedla. Proste ako univerzálny fakt, proste ako na výhru každej jednej z drámy. Nie, že len ja by som nedokázal odpustiť neveru. Ja by som si nedokázal odpustiť ani tie poznámky, prosím pekne, tohoto štýlu, proste, takže ne, proste tam to všetko skončilo pre mňa. Proste ako nevera je koniec vzťahu. Proste ako, a najhoršie je, keď už ste v tých naozaj zložitých vzťahoch, kde máte spoločnú hypotéku, dieťa, proste ako spoločných kamarátov, biznis spoločný, proste ako teraz od tohoto odísť kvôli nevere, proste ako veľa ľudí sa rozhodne, proste ako, že proste nebudem to komplikovať, dobre, no, to odpúšťam ti, ale proste to naozajstné odpustenie je proste ako to nepoužívať ako argument a nemyslieť na to a podobné veci a fú. Ja vám na rovinu hovorím, ja som toho není schopný a tí, čo sú naozaj schopní tohoto, tak ich aj v celku obdivujem. Nemyslím si, že je špatné odpustiť neveru, ale fú, pre mňa je to koniec vzťahu.